30. júna 1908 zaznela ponad odľahlú lesnú oblasť pri rieke Tunguska na Sibíri. Obrovská explózia. Verí sa, že ohnivá guľa mala 50 až 100 metrov a zrovnala so zemou približne 80 miliónov stromov. Táto explózia bola taká silná, že tlaková vlna z nej rozbila okna v meste vzdialenom 60 kilometrov a obyvatelia tu tiež cítili teplo z výbuchu. Jeden z očitých svedkov povedal, citujem, vysoko nad lesom pokryl celú severnú časť oblohy oheň. V tej chvíli bolo počuť výbuch a obrovský treskot. Ten bol nasledovaný hlukom pripomínajúcim padajúce kamene. Koniec citátu. Táto tunguská udalosť, pri ktorej bolo uvoľnených 185 krát viacej energie ako pri explózii bomby v Hirošime, je najsilnejšou udalosťou tohto typu v známej histórii. Aj o viac ako 100 rokov neskôr, vedci stále hľadajú odpoveď na otázku, čo presne sa v tento deň stalo. Veľa z nich je presvedčených, že za explóziu môže kométa alebo meteor. Počas rokov bolo však nájdených len veľmi málo stôp po dopade takéhoto veľkého objektu, čo vytvorilo priestor pre rôzne alternatívne vysvetlenia. V roku 1908, keď k tejto explózii došlo, na miesto nikto nešiel. Prvá expedícia vedená Leonidom Kulikom bola uskutočnená až o 20 ročia neskôr, v roku 1927. Na mieste objavili obrovskú plochu povalených stromov v zvláštnom tvare pripomínajúcom motýlie krídla, širokú až 50 kilometrov. Prekvapivé však bolo, že nenašli žiaden kráter, či dokonca akékoľvek zvyšky meteoritu. Ruskí vedci neskôr uzavreli celý prípad s tým, že išlo o dopad kométy, a nie meteoru. Kométy sú zvyčajne väčšie a sú tvorené ľadom, na rozdiel od meteorov, ktoré sú z kameňa, čo by vysvetlilo absenciu kamenných úlomkov. Toto však nebol koniec diskusie o tom, čo sa stalo. Pretože presný pôvod explózie bol nejasný, začali sa objavovať alternatívne teórie. Niektorí ľudia hovorili, že tunguská udalosť mohla byť výsledkom stretu hmoty a antihmoty. Iné návrhy tvrdili, že išlo o jadrovú explóziu či haváriu mimozemského plavidla. Jedno z vysvetlení hovorí, že za výbuch bol zodpovedný Nikola Tesla a tunguská udalosť bola výsledkom jedného z jeho pokusov. Najčastejšie sa spomína jeho väža, ktorá mala slúžiť na bezdrôtový prenos energie na veľké vzdialenosti. Podľa tejto teórie Tesla kontaktoval prieskumníka Roberta Pearyho, ktorý organizoval v roku 1908 výpravu na Severný pól a požiadal ho, aby ho informoval, ak by videl počas expedície niečo zvláštne. Niektorí ľudia si preto myslia, že táto udalosť bola pokusom Teslu dokázať možnosť bezdrôtového prenosu obrovského množstva energie. Žiadnu z týchto teórií sa však nepodarilo potvrdiť. V roku 1958 objavila nová expedícia na tomto mieste malé množstvo kremičítanu a magnetitu v pôde. Ďalšia analýza ukázala, že táto pôda je bohatá na nikel, čo je prvok charakteristický pre meteority. V roku 2007 tým talianských vedcov navrhol hypotézu, podľa ktorej by jazero ležiace 8 km od epicentra explózie malo byť kráterom po dopade. Jazero Čeko sa podľa nich nenachádza na žiadnych mapách, datovaných pred rokom 1908. Luca Gasperini z Bolonskej univerzity verí, že 10 metrov pod dnom jazera, pochovaný pod sedimentami, sa nachádza veľký kus meteoritu. V roku 2008 bol však uverejnený článok spochybňujúci túto teóriu, keďže v okolí jazera sú staré stromy, ktoré by dopad meteoru zničil. Nezávisle od toho, čo túto explóziu spôsobilo, tunguská udalosť je stále predmetom výskumu a rôznych vedeckých článkov. V roku 2013 boli uverejnené výsledky jedného z výskumov, ktorý odpovedal na mnohé zo špekulácií z predošlých 10 ročí. Vedci v rámci tohto výskumu analyzovali vzorky kameňov, zozbieraných v tejto oblasti v roku 1978. Vo vzorkách sa nachádzali stopy lonsdaleitu, čo je minerál uhlíka s kryštálovou štruktúrou podobnou diamantu. Tento minerál môže vzniknúť, keď objekt obsahujúci grafit, ako je napríklad meteor, narazí do zeme. Viktor Kvasnicia z Národnej akadémie vied na Ukrajine hovorí, že hlavným problémom výskumu tejto udalosti je, že vedci sa počas rokov snažili nájsť veľké kusy meteoritických kameňov. Kľúčom k porozumeniu toho, čo sa stalo, je podľa neho výskum miniatúrnych úlomkov z oblasti. Zistenia tohto výskumu však nie sú definitívnou odpoveďou. Roje meteorov dopadajú na Zem často,
a väčšinou po nich ostávajú veľké kusy meteoritov. Úplná absencia meteoritov na tomto mieste je teda stále zvláštnou. Vysvetlením by mohlo byť, že Tunguská udalosť bola dramaticky odlišná od iných prípadov dopadu meteorov na Zem, keďže v tomto prípade išlo o najväčšiu podobnú udalosť v novodobej histórii ľudstva, pri ktorej bola uvoľnená energia rovná 10 až 15 megatonám TNT. Nie je preto možné posudzovať ju z pohľadu dopadu bežného meteoru. V súčasnosti je uznávaným konsenzom, že Tunguská udalosť bola spôsobená veľkým vesmírnym telesom, akým je asteroid alebo kométa, ktorý explodoval v zemskej atmosfére. Predpokladá sa, že do atmosféry vstúpil pri rýchlosti 15 až 30 km za sekundu. Po vstupe do atmosféry sa rozlomil a extrémna energia uvoľnená pri tejto explózii spôsobila tlakovú vlnu zachytenú stovky kilometrov od tohto miesta. Keď táto tlaková vlna narazila na Zem, zničila všetky stromy v oblasti. Či išlo o meteor alebo kométu sa už asi nikdy nedozvieme, avšak v zásade to nie je až tak dôležité. Táto udalosť nám navždy bude pripomínať, aký zraniteľní sme pri dopadoch vesmírnych telies na našu planétu. Ak by sa takáto udalosť odohrala v blízkosti veľkého mesta, spôsobila by milióny mŕtvych. Odhaduje sa, že dopad meteoru veľkosti podobnej tomu, ktorý spôsobil túto udalosť, sa odohrá každých 100 až 200 rokov. Keďže od tejto udalosti uplynulo už 110 rokov, je možné, že ďalšiu podobnú udalosť zažijeme v nasledujúcich rokoch.